Je tu ďalší diel série Google formuláre s Yetim. V dnešnej lekcii sa pozrieme na posledné typy otázok, čiže na nahrávanie súboru, dátum a čas a ukážeme si tiež import otázok z iných formulárov. Do adresného riadku napíšem forms.new. Názov formulára dám klan CC ako Code Combat a bude to žilinský klan. Toto je vlastne hlavička patriaca k celému formuláru. Môžeme nazvať aj formulár tak. Dáme si aj hlavičku. No a vyberieme niečo, čo sa nám páči. Dajme tomu tento motýl. Vložiť. Toto sa bude zobrazovať na každej stránke, v každej sekcii nášho formulára na vrchu. Preto keď vytvárame viacej sekcií, pre prvú sekciu je dobre dať nadpis. A tu dáme informácie o hráčoch. To bude prvá sekcia. Môžeme si vytvoriť ďalšiu sekciu. A tu už nemusíme používať túto ikonku. Úplne nám bude stačiť, sa ten názov sekcie zobrazí tu. A tu dáme nejaký kvíz. Pozrieme si, ako to zatiaľ vyzerá cez ukážku. Toto je tá hlavička. Toto je prvá sekcia. Pri druhej sekcii nepotrebujeme používať ten nadpis, pretože stačí nám úplne, že názov sekcie vidíme tu. Vrátime sa späť a ideme teraz zbierať tie informácie. Tu máme tu ten názov a popis. Pridáme ďalšiu otázku. Nahranie súboru. Dáme pokračovať. Otázka bude: pošli svoje foto, alebo lepšie bude, pošli svoj avatar, ktorý budeš používať v hre. Povolíme nahrávať iba jeden súbor. Maximálna veľkosť súboru 10 MB. Môžeme si vybrať, aké typy súborov chceme. Chceme iba obrázok. No a to by mohlo byť hotovo. Vyskúšame si, či to funguje. Takže ukážka. Názov prvej sekcie. Celkový názov. Dáme pridať súbor. Vybereme súbory zo zariadenia. Napríklad toto bude môj avatar. Nahrať. A hoci je napísané, že možno odoslať iba jeden avatar, keď dám ďalej a dám to odoslať, a dám odoslať inú odpoveď z tej istej mailovej adresy, môžem znovu poslať iný avatar. Keby som chcel dať pridať viac súborov, tak teraz to nepôjde. Pri jednom odovzdávaní formulára môžem poslať iba jeden obrázok. To som si nastavil. Ale keď posielam ten formulár opakovanie,
tak môžem opakovane posielať po jednom obrázku. Dáme to doslať. No a ideme sa pozrieť, ako nám to prišlo. Odpovede. Tu máme tie dva obrázky. Môžeme si zobraziť aj v priečinku. A vidíme, ako je to pekne urobené. Na mojom disku sa naskôr vytvoril takýto priečinok a v tom priečinku ešte podpriečinok, pretože by sme mohli mať viacej otázok, kde vyžadujeme poslanie nejakého súboru. A máme to pekne uspredané v tom istom priečinku. Keby bola nejaká iná otázka, tak v tomto priečinku klan CCZA by bol ďalší priečinok, podpriečinok. No a ako to urobiť, aby sme zabránili jednému užívateľovi odosielať viackrát ten formulár? Ideme do nastavení a tu máme omezdiť na jednu odpoveď z danej e-mailovej adresy. Uložiť. A teraz to skúsime po tretíkrát. Opäť som prihlásený ako Juraj Pechač. Idem pridať súbor. Vyberiem súbor zo zariadenia. Toto bude môj avatar. Keby som chcel dať viacej súborov, tak mi to samozrejme nejde. To nešlo ani predtým. Dám nahrať. Odošlem formulár. A vidíme, že nemôžem znovu to odosielať. Nemám toto ani možnosť odoslať. Keby som to zatvoril a znova to spustil, tento formulár môžete vyplniť iba raz. Tak zabránili sme tomu, aby mohol užívateľ odosielať viacej fotiek, aj keď sme mali pôvodne nastavené, že môže odoslať iba jednu fotku. Teraz môže odoslať iba jednu fotku z jedného účtu. Predtým mohol odoslať jednu fotku na jeden formulár. Nič mu nebránilo odosielať ten formulár viackrát. Takže tým by sme túto časť skončili. Časť o dozdávaní súborov. A prejdeme na ďalší typ otázky. Vybereme si túto otázku a nový typ bude dátum. Napíš dátum narodenia. Mesiac, deň, rok. Môžeme to upraviť, môžeme vyhodiť rok, keď ho tam nechceme, mesiac, deň. Môžeme tam zahrnúť čas, ale my si ponecháme to pôvodné. Mesiac, deň a zahrnieme tam aj rok. Ideme sa na to pozrieť. Takže musím naskôr zmeniť to, že môžem to urobiť iba jedenkrát. To sa mení tu. Omezdiť na jednu odpoveď. Zruším to. Uložiť. A teraz môžem aj z tej pôvodnej adresy to robiť znovu. Zaujíma nás táto časť. Deň 22. Mesiac 05. Dátum je stále neplatný, lebo nám chýba rok. Ďalej môžem to odoslať. Keďže som neobmedzil počet odoslaní formulára na danú e-mailovú adresu iba na jednu, mohol by som to odoslať znovu.
všetko pozatváram, okrem toho pôvodného formulára. Pozrieme si odpovede. V takomto tvare nám to prišlo. Mesiac, rok a deň. A ešte sem pridáme jednu otázku. A to bude čas. To sme v podstate už videli. Necháme to tak. Typ odpovede čas môže byť trvanie. Ponecháme najskôr ten pôvodný typ čas. Ideme sa na to pozrieť. Nedal som tam žiadnu otázku, to ešte dorobím, napríklad kedy sa stretneme. Takže čas 11:11. Odoslať. Zatvoríme to, pozrieme si odpovede, akom tvare dostávame čas. 11:11. Trocha zvláštny tvar. Hlavne táto ponučka. Tak skúsime odoslať ešte jednu odpoveď. Čas 11:15. Odoslať. Pozrieme si tie odpovede. To nám určuje, že v 11. hodine v tom intervale od 11 do 12, to 11:59, sa to zobrazuje tu. Tak skúsime to ešte do tretice, ale najskôr tam dám nejakú otázku. O koľkej sa stretneme. A ideme to opäť vyplniť. Dám tam tento raz 12:59. Odpovede. Vidíte, ako nám to pekne zoraďuje. No a ešte zo zvedavosti môžeme dať znovu ten istý čas, 12:59. Čo sa stane? 12:59. Ďalej odoslať. A vidíme, ak dáme rovnaký čas, sa tu objaví ikonka v krúžku, ktorá určuje, koľkokrát bola tá možnosť zvolená. Takže tú druhú sekciu quiz môžeme toto zmazať, tú otázku bez názvu, a tento raz použijeme túto ikonku importovať otázky. A vyberieme si minulý formulár vybrať. Môžeme importovať všetko z toho, môžeme si iba niečo vybrať. Tu vidíme, aké je výhodné dávať názvy. Tu som nedal žiadny názov, tak teraz neviem, čo to je. Je to quiz, takže importujem buď všetko, keby som chcel, ale ja chcem iba sekciu quiz. Dám, že importovať toto, túto otázku a túto. Importovať. A keď sa na to pozriem, mi to importovalo tam, kde som nechcel, takže budem to musieť popresúvať do tohto kvízu. Najskôr presuniem slečnú Tichú. Kvíz je tu, takže sem to presuniem. A ešte presuniem aj túto povinnú otázku, ktorá nemá názov. To napravíme za chvíľu. Takže presuniem to pod slečnú Tichú sem. A dám otázka. Vieš, kedy máš hodiny? Máme to obodované.
body máme aj pri stačne tiché, takže si môžeme pozrieť, ako to vyzerá na záver. Hlavička, celkový názov nášho formulára, prvá sekcia. Posielame súbor, dátum narodenia, čas. A tu máme opäť hlavičku, názov sekcie, quiz. A importovali sme sem otázky z minulého formulára. Skúsime trafiť niektoré hodiny. Uvidíme, či nám niečo vyjde, či máme niečo správne. Mali sme správne všetko. Týmto končím túto lekciu, kde sme sa oboznámili s typmi otázok na hranie súboru, dátum, čas a naimportovali sme aj otázky z iného formulára a obmedzili sme vypracovanie formulára iba na jeden pokus z danej e-mailovej adresy.